My potrebujeme dávať obsah, ktorý oslovuje ako keby každú tú jednu fázu. Čiže musíme tvoriť obsah, ktorý pritiahne pozornosť tých ľudí, ktorí nás ešte nepoznajú. Tento obsah nám pomáha rozširovať publikum, aby sme mali vôbec komu predávať. Potom musíme tvoriť obsah, ktorý buduje to silné povedomie, dávame vedieť o našej značke, o našej expertíze. Tu budujeme dôveru, tu hovoríme o tom, že kto sme, o našom príbehu, o našom životnom štýle, o tom, že prečo robíme to, čo robíme. Hovoríme o hodnotách, hovoríme o našich presvedčeniach. Tu je ten priestor ukázať ľuďom, že my sme expert v tejto téme. Až potom prichádza obsah, ktorý predáva. Aby sme mali komu predávať, potrebujeme publikum. Potrebujeme mať komu a musí tam byť aj ten faktor dôvery. Lebo napríklad, ak budeme tvoriť iba jeden druh obsahu, napríklad taký obsah, ktorý vzdeláva, buduje tú našu značku, čiže my budeme mať veľa sledujúcich, ale žiadne zárobky. Hej? Žiadne zárobky, keď nedáme predajný príspevok. Alebo keď budeme iba predávať a ľudia budú zahltení našimi predajnými príspevkami, ale nebude tam nejaká dôvera alebo nespoznali nás ešte ako experta v danej téme, tak prestanú nás sledovať. A keď budeme tvoriť iba ten virálny obsah, ktorý pritiahne tých nových sledujúcich, čiže stále bude len, možno budeme dávať citáty, vtipy, milé obrázky, tak, a bude chýbať to, že budujeme tú dôveru, tak počase nás už prestanú ľudia sledovať. Proste nebudeme im dávať nejakú hodnotu, tak ich to prestane zaujímať a tam nebude ani ten predaj. Proste treba si uvedomiť, že len tak spoločne prinesú ten očakávaný výsledok. Čiže naša úloha je robiť príspevky, aby boli pestré, aby boli zaujímavé pre našu cieľovú skupinu. Robíme rôzne tie typy príspevkov, ale vždy myslíme na to, aby tam bola hodnota, aby tam bola nejaká emócia, aby sa prihovárali tie príspevky našej cieľovej skupine.